Zdravím vás. Prajem vám pekný, pokojný, radostný, veselý a požehnaný večer. Alebo ak to budete dívať ráno, tak ráno, deň, podvečer, popoludne, kedykoľvek sa budete na toto videjko dívať. Omlúvam sa, ospravedlňujem sa z celého srdca, že trošku tak pozdejšie, po dlhšom čase natáčam toto videjko pre vás, ktoré tiež pochádza skrze Ducha Svätého a inšpirácií Ducha Svätého, ktorú Boh vložil do môjho srdca. Chcel by som nedávno som natáčal video na môj prvý YouTube kanál, kde som ako Rudy Sandy, vždycky plis Randy, ako podľa príkladu a vzoru učenia svätého Don Boska, s radosťou a veselosťou kráčam k Bohu za svatosťou. A takisto tým spôsobom vediem aj ľudí, teda i vás, i teba. Áno, aj teba. No. A ako úvod by som chcel povedať tiež, že už tu máme tento rok november, keď sa podľa nášho cirkevného liturgického kalendára kresťanského končí liturgický rok a potom započne sa predvianočné adventné obdobie. A počas tohto mesiaca, ako si všímame, keď chodíme na bohoslužby, na sväté omše a podobne, tak si všímame, že čítajú čítania o konci, o príchode Pánovom, o príchode Božieho kráľovstva i o tom, ako Pán Ježiš príde ako sudca. No tak ďalej. Proste o konci. Nechcem to brať z toho uhla, jak to berú sektárske a podobné teórie, kde miesto evangelia, čo je radostná zvesť, novina, správa, kážu ľuďom apokalypsu, čo je koniec, skaza. Pán Ježiš nás nepovolal do toho, aby sme kázali apokalypsu, ale aby sme kázali evangelium, čo je dobrá novina, dobrá zvesť, dobrá správa, dobré posolstvo. A nič nemusíme robiť, iba tomu uveriť a prijať to do svojho srdca a života. Vydať sa a oddať a podať sa skrze to Bohu. Tu som, Bože, chcem činiť Tvoju vôľu. A tak teraz aj nám začala aj Trnavská novéna, ako na to často spomínam pri svojej službe v posledných dňoch. Teraz, ešte predtým, jak mal započať tá Trnavská novéna, úcta k Panny Márie Trnavskej, ktorej som zasvetil svoj život a svoje srdce. Ešte keď som Bohu slúžil iba ako ministrant skrze pána, môjho prvého duchovného otca, veľa dôstojného pána dekana Štefana Šatoru, ktorý ma zasvedcoval i do toho, čo teraz prežívam, to moju službu, povolanie a poslanie. Už vtedy som on
na to pripravoval. Keď sa na to dívam spätne, hoci kedy ma vzal ku sebe na faru a mi rozprával také veci, ktoré niktorému zo svojich ministrantov nerozprával. A to je tiež také zvláštne, keď na tým tak veľakrát premýšľam a myslí sa vracam späť, jak to bolo vtedy pred 41 rokmi, keď som Bohu začal slúžiť ako chlapec, ako ministrant. Keď na veľkonočný útorok som bol prvýkrát v kostole, kde ma privítala moja milovaná babička, kostolnička, Stazička, na ktorú tiež dodnes veľmi často a veľmi rád spomínam. A pán dekan ma zobrali nielen za ministranta, ale ma zobrali hneď aj toho roku na prvé sväté prijímanie, ktoré bolo potom, to bolo na veľkonočný útorok, keď som začal slúžiť Bohu ako ministrant. To bolo deň pred svätým Markom. A od 1. mája som mohol začať chodiť na náboženstvo, kde chodili všetci, ktorí sa pripravovali na prvé sväté prijímania. Potom 2. júna som ako chlapec bol prvýkrát na mojej prvej svätej spovedi sa spovedal zo svojich detských chlapčenských hriechov. Čo ich bolo tiež veľa. Aj keď som bol taký chlapec ako všetci iní. Aj keď od malička som bol iný, vždy som sa snažil zapadnúť do partie. A prvú najväčšiu popularitu, ktorú som v živote prežíval, bolo práve pred tým obdobím, jak som začal Bohu slúžiť ako ministrant. Tedy som behal po Modre, ako Sandokan, modranský tiger. Ešte bez brady. Teraz už nemám Sandokanovskú bradu, ale Svatomikulášsku. Pomaly. No. Ale tiež by som chcel povedať, že tento rok som sa vzdal svojej svatomikulášskej služby, keďže sú okolnosti a situácie také všelijaké. Očakávam každého dňa, že príde zmena v mojom živote, v službe, povolania, poslaní. Ako sa začalo to meniť tohto roku od veľkonočnej nedele. No a to o tom vedia viacej iba moji najbližší. Niektorí z mojich najbližších a blízkych, tak to nechcem moc takto verejne rozoberať. No a potom, jak som začal chodiť ministrovať, potom na to náboženstvo, tak 1. júna bolo Medzinárodný deň detí. To bol v piatok. V sobotu 2. júna som bol na prvej svätej spovedi, prvýkrát by spovedať, jak som spomínal. A 3. júna bol môj najväčší deň v živote, keď som prijal do svojho srdca a života Pána Ježiša Krista vo mojom prvom svetom príjmaní. Skrze ruky nebojeho veľa dôstojného pána dekana Štefana Šaturu, môjho prvého duchovného otca, a za asistencii veľa dôstojného pána Don Sersenka. No, on sa volal Leopold Sersen, ale všetci, ktorí sme ho poznali, sme mu hovorili Sersenko. A takisto a ja som mu hovoril Donko Sersenko.
No a minulý rok som slávil to bolo okrúhle 40. výročie jubilejné odtedy. A ten rok som to slávnostne pripomínal 41. výročie počas tých dní. A potom v júni zase som slávil svoje výročie kňazskej vysviacky a potom aj za pár dní aj biskupskej vysviacky. Takže no a veľmi dosť pre mňa znamená to, že základy, ktoré položil v mojom duchovnom živote a srdci môj prvý duchovný otec, veľadôstojný pán dekan Šatura, ktorý mu posielam do nebíčka srdečné pozdravy a pozdravenia. Verím, že sa teraz na mňa díva a sa usmieva a mi máva. Aj s Domkom Srdcenkom už sú tam. No a takže skrze moju službu, keď som slúžil ako ministrant pri tom nebohom veľadôstojnom pánovi dekanovi Šatorovi, som sa zasvetil máji Pane Márii, keď bývali májové pobožnosti a hneď po mojej prvej svätej spovedi a prvom svetom príjmaní som sa zasvetil božskému najsvätejšiemu srdcu Ježišovmu. A dodnes si na to často tiež spomínam, keď som sedel tam ako ministrant. Veľmi som miloval sedieť tam pri soške našej nebeskej mamičky, preblahoslavenej Panny Márie, kde ona takto s ťahnutými rukami poďte ku mne, dietky moje. A takisto na druhej strane bola zase soška božského srdca Ježišova, taktiež Pán Ježiš so svojím božským srdcom otvoreným, ktoré bolo prepichnuté kopiou, aby mohlo byť otvorené pre na všetkých, pre tých najväčších hriešníkov. A tam na tej soške Pán Ježiš takto stál tiež s tými prebudnutými rukami po klincoch a so svojím otvoreným najsvätejším božským srdcom. Poď ku mne. No, takže tomu všetkému, čo teraz som spomínal, bolo teraz 41 rokov odtedy, od 84. roku. Takže sa teraz pripravujem znovu na to adventné obdobie, ktoré čo skoro nastane. Teraz sme mali aj Sviatok svätého Martina, tak prajem a vyčujem všetkým Martinom všetko najlepšie, veľa šťastia, zdravia, hodne Božieho požehnania a dávam vám moje zvláštne a špeciálne požehnanie. Tak nech vás nielen Martinov, ale všetkých vás nech žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svatý a nech vás naplňuje svojou Božou láskou, dobrotou, milosťou, milosrdenstvom, láskou, pokojom, radosťou, veselosťou a všetkými tými Božími, božskými, nebeskými, duchovnými, drahocennými darmi. A chcel by som aj skrze toto videjko pozdraviť i môjho najhlavnejšieho ministranta, ktorý sa tiež volá Martin, ktorý je z Modry, ktorý v Modre mi často slúži, keď slúži Modre, tak Martin
A tebe tiež dávam a posielam moje zvláštne a špeciálne požehnanie. V mene Boha Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Nebudem hovoriť priezvisko, ja viem, že moji najbližší a blízky a viacerí tu modre vedia, o koho ide, koho myslím. A to je hlavné, že ten konkrétny dotyčný, ktorého sa to týka, hlavne, že ten to vie. No, budeme mať ešte potom sviatok svätej Kataríny, čo budú svätokatarinské hody, čo budú posledné hody v tomto cirkevnom roku, ktorý končí na sviatok Krista Kráľa, ktorý bude nedeľa pred prvou adventnou nedeľou. A potom započne už to sväté adventné obdobie, keď už budeme odrátávať dni do Vianoc. A hlavne deti to majú radi. Lebo aj Pán Ježiš veľmi najviac miluje deti a mladých. Lebo on tiež to prežíval to stejné obdobie, ako aj vy mladí prežívate, či už ste detičky, alebo deti, mládež, alebo jak to hovorí, tínedžeri. Pán Ježiš vás všetkých zvláštne a špeciálne miluje. Bo vy ste tí najväčší v Božom kráľovstve a v Božích očiach. A často nás Pán Ježiš dospelých karhal, napomínal a poučoval. Berte si z nich príklad a vzor. A teraz žijeme v čase, keď si Boh vzbudzuje pre svoje prebudenie tú mladú a najmladšiu generáciu, aby skrze tých najmenších priviedol k Bohu tých buď odpadnutých, alebo zmrtvelých, alebo odumrelých, starších, dospelých. A potom počas toho adventného obdobia sa už budeme chystať, jak budeme odrátávať dni do Vianoc, budeme chystať na tie najväčšie sviatky. Prvé najväčšie sviatky v novom cirkevnom roku, ktorý začína od obdobia adventu. A to budú prvé najväčšie také sviatky vianočné. K tomu patrí samozrejme potom aj nový rok, troch kráľov. No a potom po troch kráľoch nám prídu zase fašangy, turice, potom Veľká noc príde. Kto nemá kožuška, zima mu bude. No a potom po fašangoch príde zase svatopostné obdobie, keď sa budeme duchovne chystať a pripravovať zase na obdobie veľkonočných sviatkov, aby sme zase veľkonočné sviatky mohli sláviť s čistým srdcom a svedomím a vedomím. No. Takže takto nám ten čas ubieha. Potom po svatopostnom období zase bude nasledovať zase Veľká noc, veľkonočné sviatky. Potom budeme mať veľkonočné obdobie znovu. Až potom poturice, alebo letnice, jak niektorí naši kresťanskí bratia to tak nazývajú, že sviatky. No a tak stále dokola. Si vždy znova a znova musíme my, ľudia, pripomínať tie pre veľké, pre drahé a pre vzácne Boží dobrodenia, ktoré nám Pán Boh učinil.
Takisto ako aj v liturgickom kresťanskom kalendári máme na každý deň tiež, keď si spomíname alebo pripomíname konkrétnych svetcov, aby sme vedeli sa zamyslieť nad tým a vedieť si brať z nich príklad a vzor. Tak ako tiež i mňa zo všetkých svatých svetcov, krome ako Pána Ježiša, Božieho Syna a Matky Božej Preblahoslavenej Panny Márie a v mojom živote, službe, povolanie a poslaní zo všetkých svetcov najviac inšpiroval svätý Don Bosco, svätý apoštol Ján, ktorý bol miláček Pána Ježiša, a potom svätý apoštol Pavel. No a potom svätý Ignác z Loyoli, ako sa obrátil tiež k Bohu, keď Pán Boh musel ho nechať zraniť, aby ho mohol pritiahnuť a priviesť ku sebe. Pán Boh vie veľmi dobre, ako má s každým jedným z nás. Vedel si rady i so mňou, i keď ja som bol tiež veľká voči nemu neposlušný, tvrdolhavý, úplne až trucovitý. Som vedel, čo Boh odo mňa chce. A ako tej nerozprávke, čo tam bola, keď som bol ako chlapec večerníček. To bol chrust just. To bol taký chrust, ktorý, keď mu niekto hovoril, že aby to nerobil, tak on to povedal. Just to budem robiť. Just to budem robiť. Alebo aby to nerobil, just to nebudem robiť. Just to nebudem. Prosím, vždycky hovoril just. Preto som bol chrust just. A je to ťažko Pánu Bohu, keď my sme takí chrustiosti, že sa spírame proti Bohu. A Pán Ježiš svätému apoštolovi Pavlovi, keď ho zastavil na jeho ceste, mu hovoril, ťažko sa ti bude proti mne, proti ostňu sa spierať. A potom svätý apoštol Pavel pochopil, že mu nezostal nič, iba sa vydať, oddať a podať Bohu. Povedať, áno Bože, tu som, chcem činiť tvoju vôľu. Buď vôľa tvoja, ako v nebi, tak i na zemi, ako nás Boží syn, Pán Ježiš, učil, že sa máme modliť. Nemáme sa modliť, Bože, Oče náš, ktorý si v nebesiach, buď vôľa moja. Nie. Preto ja vždy zdôrazňujem, keď máme akékoľvek modlitebné prosby, že prosíme Boha o niečo, vždy k tomu nesmieme zabudnúť dodať, Pane Bože, prosím ťa, sprav toto, ak je to tvoja vôľa. A ak to nie je tvoja vôľa, aby si to spravil, aj tak ťa budeme chváliť, veľmi oslavovať a tešiť sa z tvojich pre mnohých prevzacích darov, ktoré nám obdarúvaš každého dňa. Lenže žiaľ, my každý ľudia sme, tak sa necháme od diabla a jeho démonov zaslepiť, že potom vidíme len to, čo diabol nám ukazuje, tie svoje zlé a negatívne veci. A chce, aby sme mali jeho zlý, pekelný, diabolský, negatívny pohľad. Či už na ľudí okolo seba, alebo na okolnosti a situácie okolo seba, alebo čokoľvek. A keď sa to diablovi podarí, už ťa má vo svojich pazúroch. A poznám veľa dobrých ľudí, ktorí sú takto nainfikovaní, nakazení, bo dokonca aj posadnutí tými démonmi negativizmu a pesimizmu.
A je mi ľúto, že takto, keď ja bol posledne takých ľudí, tak vďaka tomu máme tu 14, 15, 16, 17 a tak ďalej ročných starcov. Ale ďakujem Pánu Bohu a chválim a oslavím za to, že poznám o mnoho viacej takých, ktorí sú 70, 80, 90 roční. Mládenci, mladíci, junáci. Možno o paličke, o barle, možno roztrasení. Ale sa to švári. Plný Božieho optimizmu. Plný Božej radosti, veselosti. Že to môžu okolo seba rozširovať do sítosti. Čo je to najzákladnejšou úlohou každého jedného z nás veriacich. Šíriť okolo seba tú Božiu atmosféru, čo je atmosféra dobra, lásky, pokoja, radosti, veselosti. To je krásny život. Ja keď možno, keď mám bolesti s mojimi nohami alebo s chrbtom, s krížami, keď niekedy možno trošku aj skriknem od bolesti, ale vždy ďakujem Pánu Bohu za to. Ma poctil týmto svojím svätým krížom, ktorý je taký maličký krížiček oproti tomu veľkému, ťažkému krížu, ktorý nesol za mňa a za moje hriechy a prestúpenia a previnenia. Boží syn, Pán Ježiš Kristus. A preto ja túžim vždy s radosťou a veselosťou kráčať i tou mojou životnou krížovou cestou, ktorú pre mňa pripravil náš nebeský Otecko. Aby som mohol byť dobrým príkladom a vzorom pre tých, teda pre vás, ku ktorým ma Pán Boh poslal, aby som bol vašim duchovným vodcom, otcom a bratom v Pánovi. Je to radosť slúžiť Pánovi. Takisto ako zase diablovi slúžiť, je to iba negatívne, hnusné, odporné, protivné. Na čo taký život? Na čo skočí podlák, alebo načka do seba lieky, alebo nejaké drogy, alebo alkohol. Nemyslí na to, že aký ťažký mal život. Niekto nemá taký ťažký život ako ja. No a keď diabol dokáže nejakého človeka takto oklamať týmto svojím klamstvom, to je jedno z najväčších diabolových klamstiev, ktoré my klame diabol mnohých ľudí, ktorí potom sa upadnú do hriechu sebaľútosti. Nevnímajú to, že o mnoho viacej ľudí je na tom o mnoho viacej horšie ako on. Lebo diabol on zaslepuje ten pohľad. Zatemňuje. Tak ako Pán Boh nám otvára a osvecuje, tak diabol on zatemňuje. Preto potom, keď sa zadívate na to, čo nám diabol ukazuje, vidíme, všetko je zlé, všetko je negatívne, aj my musíme byť negatívni, pesimistickí, že nie je žiadna šanca, žiadna... Nie. Je veľká šanca, veľká nádej. No, otvor oči, nechaj Boha, nech ti otvorí oči, nech otvorí tvoj zrak. Aby si prezrel cestu duchovnú slepotu, ktorú ťa diabol zaslepil a zatemnil. Tvoj duchovný zrak. A budeš vidieť, že viacej, o mnoho viacej toho dobrého, krásneho, nádherného, na tomto krásnom našom svetom Božom svete, ktorý Pán Božko stvoril pre nás. A daroval nám ten preveľký, predrahý,
prezravcený prevzacený dar, čo je život. Nie na to, aby sme sa trápili, sužovali, stresovali, sťažovali, nervačili. Nie? Preto nás Pán Božko nestvoril na tomto svete, ale preto, aby sme žili, snili, radosť, pokoj, dobro a lásku okolo seba vždy a všade šírili. To je to Božie kráľovstvo, ktoré máme tu budovať. Nie je diablové zlé a negatívne. To Pán Ježiš prišiel ničiť, kaziť skutky a diela diablové. A na to si povolal nás, svojich služobníkov a všetkých veriacich kresťanov. Každý sme pred Bohom zodpovední za to, aby sme boli šíriteľmi a poslami Božej dobroty a lásky, pokoja, radosti, veselosti. Veľmi často spomínam taký príbeh o tom starom obuvníkovi, ktorý tam otlkal opätky vo svojej dielničke. A ľudia, ktorí k nim chodili denne, ako zákazníci, ho dlhý čas pozorovali a raz sa ho niektorí spýtali: počujte, pán majsterko, povedzte nám, že ako je to možné, že vždy, keď prídeme ku vám, vždy ste plní pokoja, radosti, veselosti, že si tu pri práci pekne pospevujete, nikdy sme vás nepočuli sa sťažovať niekomu alebo žalovať na niekoho alebo na niečo alebo na čokoľvek. Ale vždy pekne úsmiatý, úsmev na tvári. No a tento majster povedal: vieš čo, bratko, ja ti prezradím moje veľké tajomstvo. Ja slúžim Pánovi a očakávam na Neho a popri tom si robím svoju robotu aj všetko ostatné. Ako nás tomu Pán Ježiš učil: hľadajte najprv kráľovstvo Božie a jeho spravodlivosti. A potom všetko ostatné nám bude k tomu pridané. Ako na Facebooku som často videl citát krásny, že keď je Pán Boh v tvojom srdci a v živote na tom správnom mieste, tak všetko v tvojom srdci a živote je na tom správnom mieste. Ak by sa stalo, že niečo tam nie je na tom správnom mieste, tak Pán Ježiš skôr či neskôr s ním porobí poriadky. A basta fidli. Jak to môj polanský tatínko bol často hovorieval. Takže bavte sa, radujte sa, milujte sa, ľúbte sa, veselte sa, radujte sa. Šírte pokoj, dobro, lásku, radosť, veselosť. A uvidíte, že tento svet bude stále krajší a krajší, lepší a lepší. Až napokon priťahne naše srdcia už Božie kráľovstvo tu na túto zem. Keď Pán Ježiš zavládne nad všetkými nami, na celej zemi.
A ja často spievam tú pieseň. My čakáme to prebudenie slávne, ktoré každý život otvorí. Naše prosby k Bohu nikdy nie sú márne. Môže zažať srdce a Boh je vždycky hotový. Áno, Boh je vždycky hotový. Len my ľudia sme veľaká takí, že nie sme hotoví. Bože, ešte nie. Ja chcem žiť podľa seba. Ale nikto nežije podľa seba. A tých, ktorých diabol oklamal a zviedol to, žijú svoj život iba podľa seba. Ktorí sú už zvedení od diabla, sú jeho otrokmi. Keď niekto hovorí, že ja si robím iba čo chcem, čo ja chcem. Áno, Pán Boh nám dal slobodnú vôľu. A diabol to veľmi dobre vie. Preto to veľká zneužíva. A nahovára nám rôzne svoje diabolské, pekelné, negatívne myšlienky, ktorými nás chce potom ovládať, manipulovať. A keď sa mu podarí naprogramovať do nášho počítaču svoj negatívny, pekelný program nejaký. Ja som taký mizerný. Tento svet je taký mizerný, na nič hodný. Na čo som? No. Už sa diabol má vo svojich rukách. A čo sa dá s tým robiť? Ako svätý apoštol Peter povedal, diabol obchádza okolo vás ako revúci lev a hľadá, že koho by zožral. A ako hľadá? No, tak on je zavretý v klietke, lebo Pán Ježiš ho tam zavrel, keď zomrel za nás, za naše hriechy. Ale on je ako ten revúci lev a snaží sa nás dostať. A stačí, keď mu podáš maličký prst. On sa neuspokojí s tým, on ťa schmatne za prst, hneď on ťa schmatne za ruku a potom už ťa má celé vo svojich pazuroch a čo skoro aj vo svojej tlame. Pardon. A potom svätý apoštol Peter nás vyzýva. Sprotivte sa diablovi až do krvi a on utečie od vás. A to je to, čo ja sa celý čas snažím viesť ľudí, aby sa odvrátili od toho diabolského pekelného negativizmu a pesimizmu do toho Božieho pozitivizmu, optimizmu. Z tých diabolských, pekelných, negatívnych, pesimistických sfér, aby sa nechali od Boha pozvihnúť do tých Božích nebeských duchovných sfér. Takže je to na každom jednom z nás. Že komu ty, je to na tebe samom. Ty to máš, ty si zodpovedný za to, či si šťastný alebo nešťastný. Nesmieš sa vyhovárať na niekoho. Tvoje šťastie a nešťastie je iba v tvojich rukách. Tvoj život a smrť je iba v tvojich rukách. Takisto tvoje dobro a zlo je v tvojich rukách. Ty sám sa môžeš rozhodnúť, či budeš dobrý alebo zlý. Či budeš radostný a veselý alebo smutný. Bože, skysne to mlieko. Či budeš pokojný alebo nepokojný. Nikto o tom za teba nerozhoduje. Nič nie. Je to iba na tebe. Ako ty sa rozhodneš. Takisto aj to je v tvojich rukách. Či dovolíš diablovi, aby ťa oslepil svojim diabolským pekelným negativizmom a pesimizmom, alebo či dovolíš Bohu, aby ťa osvietil svojim nebeským pohľadom, optimizmom.
Je to všetko také jednoduché. Len diabol to často komplikuje. A snaží sa to pre nás robiť komplikovaným. Ja keď som študoval teológiu, ja som študoval aj demonológiu. A až teraz po rokoch mojej duchovnej praxe vidím, že naozaj ako to funguje v praxi. Že to nie je len nejaká filozofia, teológia, ale to je zo života, na základe skúsenosti. A tak vám všetkých vyzývam, ako váš duchovný vodca, otec a brat. Už doprite sa diablovi. Sprotivte sa mu. Povedzte, diabol, doteraz som bol posadnutý tvojim pekelným diabolským negativizmom a pesimizmom. Ale odteraz už konec. Chcem nechať dovoliť Boha, aby on ma osvietil. Už ty ma nebudeš zaslepovať, diabol. Pána Boha prosím, aby ma osvietil svojim nebeským svetlom, svojim nebeským pohľadom. A je to taký veľký rozdiel, ako keď je človek slepý, nevidí nič, tápe v temnote, v tme, nič, všetko čierne, negatívne, zlé. Zda sú otvorí oči. Svetlo. To je prvé, čo vidí človek. Svetlo. Všetko krásne, nádherné. A ja, hlupák som len. Jak som mohol byť tak slepý, že som takú božskú krásu okolo seba nebol schopný vidieť. Keď som dovolil diablovi a nechal ho, aby ma mohol zaslepiť. Jaký som bol ja hlupý. Ale čo bolo. Každý deň je novým začiatkom. Vždy každý deň môžeme na novo začať. Každý deň na novo môžeme, ako Pán Ježiš často zdôrazňoval, kto chce ísť za mňou, nech každý deň, nie iba raz život, nie iba dvakrát do roka, ale nech každý deň zapiera samého seba. Svoje myšlenky, svoje názory, svoje pohľady, zlé, negatívne, svoje zlé a negatívne emócie. Zapieraj to. A začni vyznávať Božie slovo ako pravdu. O Páne, moje svetlo a moja spása. Koho sa mám báť? Páne, ochranca môjho života. Pred kým a prečím sa mám strachovať? A potom v inom žalme Dávid zase spieval. Mám veľkú Božiu radosť vo svojom srdci, že môj pohár preteká tou Božou radosťou. Vyznávaj. Niečo hovoria tvoje dočasné emócie, ktoré diabol ti, alebo myšlienky, ktoré sa ti diabol pokúša vnútiť. Never diablovi. Uver Bohu a budeš navždy šťastný, spokojný, radostný, veselý. Nie je to nádherné? Nechceš tak žiť? Žiť, len pre lásku žiť, úsmev rozdávať a radosť rozdávať, žiť, len pre lásku žiť, bo veď len ona jediná je to hodná. Lebo Boh je láska, a kto zostáva v láske, ten zostáva v Bohu a Boh zostáva v ňom. Preto ja radosť v srdci mám,
Ja radosť a radosť, radosť v srdci mám, tak ja radosť a radosť, spievate aj vy spolu so mnou. O radosť a radosť, ja radosť v srdci mám, o ja radosť, radosť, radosť v srdci mám. Od radosti pred Bohom raz Dávid tancoval, tak kresťan, ktorý radosť nemá, je sťa mŕtvola. Avšak ja radosť, o radosť, ja radosť v srdci mám, ja radosť, radosť, radosť v srdci mám. A prežívam radosť, radosť v srdci svojom. Kde? V srdci svojom. Kde? V srdci svojom. Kde? V srdci svojom ju mám. Ja som takým šťastným, tak veľmi šťastným, že lásku Ježišovu ja už v srdci svojom mám. Tak som taký šťastný, tak veľmi šťastný, že, lebo ja radosť Ježišovu v srdci už navždy mám. To je nádherné. Ja som nepočítal, že to som ešte dneska aj zaspieval. Ale viete, ja sa cítim tak báječne. Tak nádherne. Pán Boh je naozaj dobrý. Ku mne. A chce byť tak dobrý aj ku tebe. Tak mu otvor svoje srdce. Povedz mu, Pane Ježišu, tu som. Chcem činiť tvoju vôľu. Chcem sa ti oddať, poddať vo všetkom. Chcem, aby si sa stal od dnešného večera mojim pánom, kráľom. Ale viete, čo to znamená, keď je niekoho pán a kráľ? Keď boli páni a králi. No. Čítajte si históriu, jak si páni králi žili, a rozprávky. Čo kráľ povie, to je zákon. A ja, ako služobník, nehodný služobník toho najvyššieho kráľa, ktorý je kráľom všetkých kráľov a pánov všetkých pánov. Kto som ja, aby som sa spieral, či protivil, nebodaj jeho vôli? Nie. Tu som, o Pane. Chcem činiť tvoju vôľu. Buď vôľa tvoja, o Pane môj. Skús ma a drž ma, o majstre môj. Učiň ma, Páne, ako chceš sám, môj rád svojej vôle, z lásky k tebe navždy sa vzdám. A ruky pozdvihujeme hore, keď sa vzdávame. A ja sa vzdávam Pánu Bohu. Každého dňa. Každého dňa sa mu vydávam, oddávam a poddávam. Bože, tu som. Chcem činiť, Pane, tvoju vôľu. Amen. A to isté musíme robiť všetci. Každého dňa. Každého dňa. Zapínať sám seba, jak som už spomínal. Svoje myšlenky, emócie, pocity. Tu si zapri sám seba. Vezme svoj kríž, to je svoje trápenia, bolesti, starosti, ťažkosti. A nech ide za mňou, nech ma nasleduje. A potom môžeme spievať. My kráčame s radosťou za Pánom Ježišom. On vedie nás milosťou pozemským životom. Preto poďme za ním
všade, kde vedie nás. On je verný, Pán a Spasiteľ náš. Krásny je život s Ježišom, prečo by zbrat môj lkal? Plnosť a hojnosť dáva on, tak rýchlo sa mu odovzdaj. Ako často hovorím, aj Pán Ježiš často hovoril, nie každý, kto mi hovorí Pane, Pane, má skutočne za svojho Pána. Ja to hovorím svojimi slovami. Ale iba ten, kto činí a plní moje slova. Nie každý, kto hovorí, ma miluje. Pán Ježiš hovorí, ma miluje. Nie, iba ten ma miluje, kto zachováva moje slova, kto žije podľa mojho slova. Mnohým som radil, ktorých diabol posadol svojim diabolským pekelným negativizmom, aby sa stránili všetkého zlého, negatívneho. Na Facebooku, aby sledovali iba dobré a pozitívne. No. Ja som zdieľal veľa dobrých a pozitívnych vecí na mojich Facebookoch. A títo ubožiaci mi nedali nikto ani like. Ale stačilo, ak som zdieľal niečo, čo je z ich pohľadu negatívne. Zle. Tak tam už klikali, cítim s tým. No, tak moje srdce krvácalo veľmi, keď som videl diabla, ako silou mocou drží týchto úbohých, dobrých ľudí vo svojich drapoch. A niektorých mal už dokonca vo svojej tlame. A nechce ich pustiť. Ale Pán Ježiš je mocnejší ako diabol a celá pekelná moc. Že len dokázal na veľkú noc, keď po svojom ukrižovaní a smrti stál z mŕtvych a ukázal nám na ten nový začiatok. A ja prajem, ak si ešte vo svojom živote neprežil tento nový Boží začiatok, prajem ti z celého srdca, aby si otvoril svoje srdce, svoju mysel pre Božie veci, pre Božie kráľovstvo a vpustil ho tak do svojho srdca a života. To je moje túžbou, želaním a prianím pre každého jedného z vás, ktorí ste to ešte nikdy neučinili. A pre vás, ktorí ste to učinili a činíte to každého dňa, vás povzbudzujem. Vytrvajte až do konca. Lebo Pán Ježiš hovoril, ten, kto vytrvá až do konca, to sa ráta. Nie je ten, kto začne bežať beh, keď sa beží nejaký behov závod. Všetci vyštartujú do štartu. A tu sa neráta ten štart. Áno, aj štart je dôležitý. Ale potom po štarte, čo je dôležité? Dobehnúť do cieľa víťazne. A Pán Ježiš chce tebe i mne, i tebe, aj tebe, aj tebe. A nám všetkým dať svoje víťazstvo. My to musíme len uchopiť a prijať. Jak by nám Pán Boh tomu pomohol a dopomohol. To je mojou modlitbou a prianím pre vás všetkých. A tak ešte skôr, ako by som skončil, ešte na záver vám chcem dať moje zvláštne a špeciálne
biskupské požehnanie. Naša pomoc mene Pánovom, ktorý stvoril nebesia i zem. Nech vás žehná a naplňuje Pán Boh všetkým dobrým, svojou dobrotou, láskou, milosťou, milosrdenstvom, pokojom, radosťou a veselosťou. A nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Žite v radosti, veselosti a pokoji Pánovom. Bohu vďaka. Amen.